Vašim deťom vždy na blízku. U nás telefonujú 2 roky zadarmo. T-Mobile. Jednoducho bližšie. Vašim deťom vždy na blízku. Aj so skvelými telefónmi Nokia len za 1 korunu. T-Mobile. Jednoducho bližšie. Odhaľte tajomstvo ázijskej krásy. Cenný rýžový olej a esencia z lotosových kvetov v novom rade Nivea Rice and Lotus. Rozžiari vašu pokožku a dodá jej mimoriadnu hebkosť. Nový rad Nivea Rice and Lotus aj s jedinečným peelingom. Je tu nové číslo týždenníka Markíza. Martina vyfúkla Toma Zlatici a Mariane. Nezávidia jej? Jano Slezák má v divadle už 3 roky jednu milenku. Nie sme anorektičky, tvrdia Banášová a Šošová. Je dobré priznať neveru? Plus plagát Christiny Aguilery. Vyhrajte notebooky Asus od AGM Computers a pobyty v Tatranskom hoteli Atrium a Aquaparku Senec. Týždenník Markíza v predaji od pondelka. Tebe hlavu dýham. Tisíc slnečníc a ja s nimi splývam. Pre chvíle, na ktoré sa nezabúda, je tu Veto Gold. Jedinečná rastlinná nátierka so slnečnicovým lecitínom. Orosené osvieženie. Rozkývaj sa s tučniakom. Nechaj sa zlákať. Tučniak volá z chladničky. Kinder Pingui. Rozplynie sa na jazyku a si v pohode. Krém z mlieka a chrumkavá čokoláda. Kinder Pingui. Rozkývaj sa do pohody. Nový Ajax Professional Double Power na vodný kameň a masnotu. Skúste ho. Zvládne lepkavú masnotu za sporákom. Ajax Professional je unikátny prípravok, ktorý odstráni tú najhoršiu špinu. Úžasné. Nový Ajax Professional Double Power. Skúste ho. Ahoj. Ukáž, čo vyrábajú z môjho tvárohu a smotany. Ani sa ti nedivím, že sa so mnou nebavíš. Kiri, sír pre malých a veľkých labužníkov od Veselej kravy. Je tu ďalšia pochuťka zo syra od Veselej kravy. Mini Baby Bell, zdravý snack plný mlieka. Sieť obchodov Bala vám teraz ponúka nové vylepšené disko len za 17,90. Roztočte to s novým diskom. Viac náplne, viac chuti. Opálie. Vyberte si expresne rýchly a mobilný Orange Internet Express. Spolu s fantastickým notebookom ho môžete mať za skvelú zvýhodnenú cenu 1199 korún mesačne. Aj preto je dobré byť Orange. Jedinec All Inclusive si užívate a neplatíte. S dostupnou pôžičkou All Inclusive neplatíte poplatky za úver, neplatíte za vedenie osobného účtu a neplatíte ani za platobnú kartu.
počas celej doby splácania to máte všetko v cene. Dostupná pôžička, teraz dostupná aj all inclusive. Poštová banka, otvorený pre každého. Ani vy nemusíte šetriť slovami. Užívajte si v Orange 3x viac kreditu na hovory aj SMS-ky pri aktivácii vybraných kreditných paušálov. Od Orange. Viac životov na www.tkom.sk. Hry na internete. Úplne pre každého. Od T-komu. Roztočte to s hudobnými telefónmi Sony Ericsson Walkman s MP3 prehrávačom. V telefóne Sony Ericsson V300i navyše nájdete pozadia a zvonenia Christiny Aguilery. Za skvelé ceny už od 1 koruny na predajných miestach spoločnosti Orange Slovensko. Bezpečný pokus sa vymkol spod kontroly. Čo predstavuje hrozbu? Netopiere. Netopiere neútočia na ľudí. Tie beštie vraždia mojich obyvateľov a ako sa zdá, vy ste za to zodpovední. Muselo sa stať niečo veľmi zvláštne. Stali sa všežravcami. Agresori však majú svoje slabé miesto. Potrebujeme špeciálny výstroj. My pôjdeme do hniezda. Spustili sme to. Aj to zastavíme. Netopiere. Dnes o 22.15 na Markíze. Veľkolepý historický príbeh o láske, ktorá spečatí osud najslávnejšieho piráta Baltického mora. Film, na ktorom sa koprodukčne podielala aj televízia Markíza. Legenda o pirátovi v nedeľu o 20. na Markíze. Volajú ho akčný Jackson. Konečná. Je policajt a stojí proti presile. Akčný Jackson je už minulosťou. Peter Delaplane je brutálny a bezcitný. Z oči v oči sa mu môže postaviť jediný muž. Seržant Jericho Jackson, 13. okresok Detroit. Kriminálny film Akčný Jackson. V pondelok o 22.50 na Markíze. Nora a Braňo, nová show prichádza. Všetci sme Božie deti a narodia sa ľudia zlí. No. A narodia sprostí sa a dobrí, lúpi, ešte povedz. A narodia sa aj sprostí. No, no že si niekto myslí, že som vymletá, no nech si myslí, no z toho ja sa ani nenajem, ani pekné šaty si nekúpim, ani nič. Nora a Braňo, piatok o 20. na Markíze. Veríte na duchov. Je tu niekto? Ani Eddie Murphy neveril. Strašidelný dom. 9. septembra na Markíze. Obyčajná utierka prach len rozvíri. Ale prachovka Pronto mu nedá žiadnu šancu. Špeciálna násadka s dlhými mikrovláknami prach zachytí a udrží vo vnútri. A keď je špinavá, jednoducho ju vymeníte za novú. Prachovka Pronto. Na prach je ako pes. Každý deň dostáva podlaha poriadne zabrať. Našťastie však máte Pronto. Pronto mydlový čistič drevo nevysúša a udržuje jeho lesk. Pronto čistí a ošetruje. Na Slovensku práve prebieha veľký 15-dňový test s Activiou. Prosím. Ahoj.
Ahoj, mami. Ty sa často sťažuješ na zlé trávenie však? Áno, vieš, aké je to mať brucho ako balón. Tak vyskúšaj Activiu. Chutí výborne a mne s trávením pomohla. Zlepšite si aj vy svoje trávenie. Zapojte sa do 15-dňového testu a dajte si Activiu každý deň. Ak budete spokojní, odporúčte ju aj ostatným. Ak nie, vrátime vám peniaze. Budete prekvapení svojou rýchlosťou. Teraz si už konečne môžete užívať najrýchlejší mobilný internet kedykoľvek a kdekoľvek v sieti Orange 3G s novou jedinečnou službou Orange Internet Express. Aj preto je dobré byť Orange. Na čo sa chcete zapísať? Na francúzštinu. Francúzštinu? Francúzsku kuchyňu? Francúzsku eleganciu? Alebo... Francúzsky bosk. Na čo sa chcete zapísať? Na francúzštinu. Učebňa 5. A pľutá? Nechaj sa zviesť neodolateľnou chuťou Coca-Cola Light bez cukru. Vyberte si expresne rýchly a mobilný Orange Internet Express. Spolu s fantastickým notebookom ho môžete mať za skvelú zvýhodnenú cenu 1199 korún mesačne. Aj preto je dobré byť Orange. Nemáte čas na chrípku? Predíďte jej. Využite preventívne očkovanie proti chrípke zadarmo vrátane vakcíny. Unión zdravotná poisťovňa. Zdravie na prvom mieste. Roztočte to s hudobnými telefónmi Sony Ericsson Walkman s MP3 prehrávačom. V telefóne Sony Ericsson V300i navyše nájdete pozadia a zvonenia Christiny Aguilery. Za skvelé ceny už od jednej koruny na predajných miestach spoločnosti Orange Slovensko. Objavte oslňujúcu krásu svojich blond vlasov. Nový Nivea šampón Brilliant Blond s výťažkami z pšeničných klíčkov a slnečnice. Pre žiarivé blond vlasy, ktoré sú krásne na pohľad a neodolateľné na dotyk. Nový rad Nivea Brilliant Blond. Krásne vlasy na pohľad, neodolateľné na dotyk. Vyskúšajte aj nový lak a tužidlo Brilliant Blond. Dokonalá fixácia žiarivý lesk blond vlasov. Ozaj lieči, hodíš za seba všetky zlé veci. Človeku je vtedy... Máte sa o koho oprieť? Všeobecná zdravotná poisťovňa. O koho oprieť? Talianske fettuccine. To by chcelo aj taliansku omáčku. Ale na to sú potrebné čerstvé paradajky. Alebo táto novinka od Vitany. Omáčky Prima Cucina sú tekuté a vďaka šetrnému spracovaniu čerstvých prísad majú fantastickú chuť. To je naozaj Prima Cucina. Nové talianske omáčky Prima Cucina. V škatulke. Máme chuť si pochutnať. Silné zuby a zdravšie za sná. To musí byť Colgate Herbal. Unikátna kombinácia bylín a liečivého propolisu. Colgate. Najpredávanejšia bylinná pasta na slovenskom trhu. Tik-tak. Sviežosť, ktorá zbližuje. Super krémo. Super, to čo je? To je Super krémo efekt z lahodnej chuti extra krémových jogurtov Super krémo. Teraz aj v nových príchutiach. Super krémo. 5 príchutí, rovnaký efekt. Môj najnovší nápad pre signál prišiel vo chvíli, keď som to najmenej očakával. Presne tak som vymyslel prvú zubnú pastu na svete s ústnou vodou vo vnútri. Nazval som ju Signal X-Fresh. Signal. Dokonalý úsmev je naším poslaním. Vychutnajte si kopu radosti. Forgoň. Nový Ajax Professional Double Power na vodný kameň a masnotu. Skúste ho. Odstráni vodný kameň v mojej kanvici? Ajax Professional zničí i silne usadený vodný kameň. Fíha. Nový Ajax Professional Double Power. Skúste ho.
nedostanú. Rýchly internet už pre 70% Slovenska. S modemom alebo dátovou kartou len za 1 korunu. A zrýchlili sme na 5,3 megabitov za sekundu. T-Mobile. Jednoducho bližšie. Záchranu vestu nafúknite zatiahnutím za červené terčiky. Dva núdzové východy nájdete vpredu, dva nad krídlami a dva vzadu. Pripútajte sa, prosím. Teraz vám vysvetlíme, ako z čokoládov študentská pečať lietať zadarmo. Posielajte súťažné kódy z obalov študentskej pečate na toto číslo a vyhrajte každé 3 hodiny dve letenky po Európe. Študentská pečať. Chuť, ktorá nás baví. Orion. Užite si leto v meste. Týkon Fiesta vo štvrtok, v piatok a v sobotu večer v centre Bratislavy. Viac na týkonfiesta.sk. Vitajte, máte už dosť všetkých problémov so zafarbeným oblečením a vyblednutou čiernou. Prestaňte používať obyčajné prášky. Použite Woolite Color. Pozrite sa na toto tričko. Do jednej z dvoch nádob s farbivom pridám Woolite Color a namočím obe polovice. Woolite Color chráni farby vášho oblečenia. A na čiernu používajte Woolite Black. Pozrite, sem dám obyčajný prací prostriedok a sem Woolite. A zatiaľ, čo tu vidíme zvyšky prášku, s Woolite-om je to čierne. Na čiernu Woolite Black. Neriskujte. Spoľahnite sa na Woolite. Po prázdninách oddychnutý vo veľkom štýle sme tu opäť. Vylomeniny. Žehlička? Stop! Čo? Dobrý. To je nechutné toto. Prebalíč. A čo teraz tu stojíš ako chroma? No, poďte, ideme na... Toto má to mne parce. Ej, to na plece. Chce ešte? Lebo, rameno hole. Dobre. Aneta Parišková a Mariana Ďurianová se svými českými choti. Bola. Aj, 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 tu. Sedela som na kuku. Vylomeniny už v pondelok večer na Markíze. Pripravte sa, prichádzajú susedia. Čo je? Stoj vo dverách, sťahujeme Lásla. To znamená, že celý tvoj byt sa nasťahuje k nám? Láslo, František, Ildiko a Zuzana ako protagonisti vášho nového seriálu. Čo sa stalo? Na niektorých susedov môžete byť alergický. Tu máš antialergický? Všetky sú antialergické! S týmito si však užijete iba zábavu. Susedia v pondelok o 21.00 na Markíze. Sú filmy, ktoré sa oplatí vidieť. Zábava. Dobrodružstvo. Napätie. Dráma. Akcia. A tie najväčšie herecké hviezdy u vás doma. Strašidelný dom. Dokonalá vražda. Neserte nám pestúnku. Miss špeciálny agent. Skúška života. V septembri na Markíze.